Nikto sa jej však na nič nepýtal a nikto ju nepočúval, pretože sa neoplatilo niečo hovoriť. A už vôbec nie polícii. Aj keby nemala opletačky s políciou v minulosti, nemohla by o tom hovoriť. Bolo by to riskantné. Nikki mala byt nad potravinami, vlastne iba jednu izbu s kuchynkou a takou maličkou kúpeľničkou, že jej tak sotva mohla hovoriť. Nebolo to bohvie čo, ale pri okne s výhľadom na mesto stálo pohodlné kreslo, v ktorom sedávala, jedávala a zavše si aj zdriemla, lebo vtedy nemohla spávať. A zdalo sa jej, že ani nemá zmysel ísť do postele. Sedela a dívala sa na ten frmol, a keď sa nedívala, cítila ho. Cítila niečo ešte predtým, ako na moste začal blikať modrý policajný maják. Spočiatku nevedela, že ide o Nell Abbottovú. Ľudia si myslia, že vidí úplne všetko. No nie je to také jednoduché. Vedela len toľko, že kto si znovu plával v rieke. Nesvietila. Iba tak sedela, sledovala. Akýsi muž s obsami vybehol po schodoch, potom prišlo auto. Nie policajné, ale normálne, tmavomodré. Inšpektor Sheen Townsend, pomyslela si, a mala pravdu. Spolu s tým mužom s obsami zišiel po schodoch a potom sa dohrnula celá kavaléria s blikajúcimi majákmi, no bez sirén. Zbytočne. Nebolo sa treba ponáhľať. Keď večer vyšlo slnko, šla si kúpiť mlieko, noviny, všetci hovorili len o tom, rozoberali to ďalšia, tento rok už druhá. No keď povedali, kto to bol, keď povedali, že ide o Nell Abbottovú, Nikki vedela, že to s ňou nebolo ako s tou prvou. Mala sto chutí zájsť za Seanom Townsendom a všetko mu povedať. No hoci to bol milý, slušný, mladý muž, stále to bol policajt, syn svojho otca. Nemohla mu dôverovať. Vôbec by o tom neuvažovala, keby nemala pre neho slabosť. Sám zažil tragédiu a Boh vie, čo ešte potom. A správal sa k nej láskavo. Iba on bol k nej láskavý, keď ju zatkli. Pravdu povediac, zatkli ju už druhýkrát. Pred 6-7 rokmi. Keď ju prvýkrát odsúdili za podvod, takmer sa na jasnovidectvo vykašľala a udržiavala kontakt iba s niekoľkými pravidelnými zákazníkmi a jasnovidkami, ktoré občas prišli vzdať úctu Libby, Mary a ďalším ženám, ktoré skončili v rieke. V lete vykladala tarotové karty a usporiadala zo pár seáns. Občas ju niekto požiadal, aby sa spojila s nejakým príbuzným alebo utopencom. Ale už dávno za to nebrala peniaze. No potom jej druhý raz znížili podporu a musela znovu začať robiť. S pomocou svojej známej, ktorá pracovala ako dobrovoľníčka v knižnici, si založila webovú stránku a ponúkala výklad kariet za 15 libier za pol hodinu. Bolo to pomerne veľa, veď taká Suzy Morganová z televízie, asi také médium ako Nikin zadok, brala 29,99 libri za 12 minút. A nikdy ste nehovorili priamo s ňou, vždy len s členom jej duchovného týmu. Odkiaľ by som to mala vedieť? Spýtala sa. Pravda, že náramne ich tým pobavila. Mysleli sme si, že ste to videli, keď ste jasnovidka. Takže vidíte iba budúcnosť, minulosť nie? Nesmial sa iba inšpektor Townsend, vtedy ešte policajný strážnik. Bol láskavý, vysvetlil jej, že to súvisí s novými zákonmi Európskej únie. Zákony Európskej únie, ochrana spotrebiteľa. Keby si takých ako Nikki stíhali podľa zákona o čarodejníctve a falošných médiách podnikavcov. Teraz sa nepáčila európskym byrokratom. Moci páni sa nemenia. A tak web stránku zrušila, zriekla sa technických vymožeností a vrátila sa k starým praktikám, lenže už k nej nik nechodil. To, že v rieke našli Nell, ju zaskočilo. To musela uznať. Nemala z toho dobrý pocit. Výčitky ju netrápili, veď to nebola jej vina, no uvažovala, či neprezradila priveľa. Nikto ju však nemohol obviňovať, že všetko začala ona. Nell Abbottová sa zahrávala s ohňom. Bola posadnutá riekou a jej tajomstvami. A taká posadnutosť sa nikdy nekončí dobre. Nie. Nikki jej nepovedala, aby vyhľadávala problémy, len jej ukazovala správny smer. Bari ju tým nevarovala?
Háčik bol v tom, že Nick ju nepočúval. Nikki jej pravila, že v meste sú a odjak živa boli ľudia, čo prekľajú človeka pohľadom. Lenže všetci sa robili hluchí a slepí. Nikto nechcel myslieť na to, že voda v rieke je nakazená krvou a žlčou prenasledovaných a nešťastných žien a pritom ju každý deň pili. Pohrávala sa s reťazkou na krku s príveskom v podobe modrého vtáčika salašníka. To je pravda, ale napriek tomu tie posledné slová boli pravdivé. Naozaj to tak cítila. Ale že sa nepohodli, to ani nemusela hovoriť. Pán Henderson dobre vedel, že sa nemohli vystáť. Ani by jej nenapadlo postávať na brehu a predstierať, aká je nešťastná, že Nell Abbottová sa utopila. Nedokázala by to a ani to nechcela. Keď počúvala reči psychoterapeutov, že človek prežíva dobré aj zlé časy, vedela, že sú to hlúposti a ona už dobré časy nikdy nezažije. Predsa ju občas za posledných 24 hodín zaplavil pocit triumfu a spokojnosti. To, ako odišla z tohto sveta, vravel pán Henderson, akoby dokonale zapadalo do mozaiky. Nemyslíte?